Takže nazdar, zdraví vás zdrove pri ďalšom let's play alebo takom pokračovaní na hru Fear. Áno, znova som to predlžil. Ja viem, ja sa strašne moc ospravedlňujem, ale ja teraz to veľa času nemám. A neviem ako to mám akože pokračovať. Ale nejak tak, proste nemám to veľa času, ale rovno sa pustíme do hry. Tento diel už by som chcel dať taký troška dlhší. Uvidíme, jak to s tým časom to vyjde. Takže tam išlo nejaké pekné autíčko. A tu už je nejaká krásna mŕtvolka. Nebudeme na ňu šahať dneska. Dneska už nemám uchylnú náladu. Oh, nejak toto bujka. Pekárnička. Inak eroticky svieti toto svetlo. O, tu je znova ďalší náš kamarát. Bol to určite dobrý pracovník, ale... Čo už? Kladivko, s ním neurobíme. Tu asi najskôr nič nebudeme robiť. Toto strieľať tiež nebudem. Ach jaj. Chodím jak toto. A patrím jak pekné vrtulníky. Tu teraz čo mám akože urobiť? By som tu mohol dostať nejaký manuál, pretože moje lámstva, to je moc. Takže otvoríme dvierka. Najskôr si iba páčku stlačíme. A telefónik si vypočujeme. No. A akože čo sa stalo? No nič sa nestalo. To je veľmi. Aha, ja som to nestlačil. Och. Tak to bol fail. Prvý. Takže. Bavňák. Ideme dole. Dole. A tuto. Hop, spustí sa. Ja tam radšej asi nejdem. Haló? Haló? Idem sem. Poď sem. Skoč. Pomoc. Dobre, takže toto sme zatiaľ prežili. Aha, potkan. Aha, tak nebol tam žiadny, ale však nevadí. Pozor. Tam si dostavím menšiu šajbu. Tak ste si to zaslúžili. No. Fuj. Špína malá. Ťa zabijem. Kde je? Tu čo bude? Počkať. Zabereme si toto. Takže ty ma si naštať, hej? Syny, poď už rýchlo, poď ťa odtiaľ hore. Och, checkpoint, dobre. Hore. Poď hore, poď. Dobre. Sme vyšli. Čo tu je? Nič tu nie. Aha, tu si, nie si kamarát, hop. Tam máš peknú hetku. Ty si dostal do zadočku. Fúha, takže už sú tu pekné lakačky, už začínajú byť, tu máš. Tam. Hop. Čo skáčeš jak taká koza, čo si zašalel? Alebo si trpíš nejakou poruchou, retardáciou. Alebo niečím podobným. Fuj! To si normálny. Och.
Ja už sa aj na obyčajnú feťakovi zľaknem, tak to je troška moc. Však nevadí. Aj to tu musí byť. Aha, kamarát už je tam tiež. Tu máš, ešte dám ti jednu šajbu. By si nepovedal, nešetrím nábojmi. To by som nebol ja. A berme si zbraň. Počkaj. A ďalšia. Nabijeme. Sa nedá ísť. Počkať. Tam nie je zámok. Nie, neviem, nedá sa tam ísť. Tak pokračujeme našej nádejnej ceste za víťazstvom. Keď žiadne tu vôbec nie je. Však nevadí. No, pustím ma. Op, op. Tak, pekne sa to otvorilo. Dole. Počkaj, čo tam svieti. O, takže to nejak sa tam dole asi dá dostať. Tak. Ale prvejdeme iba hore, sem. O, pekné rúry. Pekné svetlo. Je to zabité určite. V nejakom tom zmysle. Ale toto vedierko, to je najdôležitejšie. Nevadí. Hop, dole poď. No teraz kam ale? Aha, bol tu zámok, dobre som hovoril. Nemám rád také chodiace mŕtvovy. Čo tu? O, počkaj, grána tam vám hodím. Up, kš, tam máte. Wow, puk, buchni už. Teraz, dávaj. To pekné. Jak ich tam rozstrelal. Tak vám treba. Nič si inšie nezaslúžite. Alebo ešte ty ranie. Ale to už... O, počkaj, tam si. Ešte chodím s pištolkami. Však to nie je moc v móde už teraz. Však... Čo už. Zbereme si tento... Tento tu rotačný kuľomet. Aj keď to rotačný je. Zober, ober, zober, nič nejde. Do keľu. No. Tu máme ďalšie, ďalší granátik. Aj nejakú tú zbroj. Teraz kam? O, tam máš tiež zás pochobot. Počkať. O, tu máš. Do teba ešte napucujeme. Ty pôjdeš na jatky. Počkať. O, dobre. Sa nedá to potočiť s ním? Nie. Ach. Nie jeden samopálik. Ešte idem pozrieť ale sem. No tam už je lekárnička, čo je dobré. Keďže ja o lekárničky mám zatiaľ núdzu. Mám ich len 3! 3! Čo si normálny. No hore. No hore. Oho, to bolo dobré. To je taký záchyt. Ja mám rád tie nadpisy, by som im dal ban. Oh, checkpoint, checkpoint, oh, checkpoint. Dobre, tu nedá sa ísť do keľu. Dobereme si zbrane, v koši nič nie, nie je tam nič. Aha, lekárnička, som si ju zobral, ani som o tom nevedel. Notebook, ja, aký premakaný notebook. Alien, nejak tak. Čo to tam je? Ako nie. Aha. Aha, polku z tej vety, neviem čo akože tam hovorili, ale treba vždycky prikyvnúť. Toto si zoberieme. A ešte čo? Už nič najskôr. A tu nič. Si zoberieme zase. Jak nám toho moc veľa dávajú. Ja si to nezaslúžim, nie, zarobím si srandu, ja si všetko zaslúžim. No. Tu mi to bránilo. Svinia vina jedna. Ohohohohohoho. Ďalší otvorený boj. Dobre, tak toto budú ďalšie šajby. Tu máš, tak si dostal ešte jednu, ale načo však už si bol mŕtvý. Oh. Sú moc dotieraví. Asi majú nejaké problémy.
čo sa týka intimnosti, pokiaľ vôbec majú nejaké tie intimnosti. Počkaj, nechcel som dať ten spomalený čas. Oh. Si moc drzý, akože na to, koľko máš rokov. Tam máš. Počkaj, to si sa odčúľal, alebo si skapal, dobre. Dobre, poberieme. Tam sa pozrieme, čo bude. Počkať, aha, dobre, to si ešte môžeme zobrať. Hop, na seba, do seba. Tu nás si zoberieme zbraň a ideme ďalej. No, škoda, že zatiaľ toho nejak moc hororového až tak nebolo. Ale už by sa to malo konečne rozbehnúť. Tu tak nič, tuto nič. Tuto nič zase. Takže ja mám ísť do vodičky, áno, sa okúpať. Umí si moje vajíčka. No tak, up. Čo tam bolo? Fúj, aha, takže tam si, no poď. Poď mi niečo robiť. Hop. Lenže už tu nebudeš. Tu si. Aha, lekárnička aspoň, aha, díky. Je to od teba veľmi milé. Počkaj, kde mám ísť? Aha, tu. Hop. Tak. Šuľ. Tu si behala, áno, takto si behala. Fuj! Aha, tu si. Poďte. No, výborné. Počkaj, ja nechcem skočiť. Tak, poď. Fúj. Aha, krv. Poď sem, tuto. Fúj. Fúha. A tak teraz som sa zľakol. Ale slabo, samozrejme, že je slabo, úplne slabo. Obe sa nebojím zatiaľ, ani že troška, ani maličko. A ničo len najmenej, no načítaj sa už hra. Hop, press any key, dobre. No, takže teraz som v tejto krásnej vodičke. A ideme sa po toto. Lebo tu je tamto. Zoberieme si túto veľmi elegantnú lekárničku, ktorá vyšla módy podľa Gucci. A keď už neviem, čo zase rozprávam, ale však nevadí, tam je niekto. A tomu sa nevyhnem. A si dostal do hlavičky znova. Je to krásne, keď niekto dostane do hlavičky, lebo... Počkať. Prečo mi to vypojilo? Chytím man rage. A ťa zbijem. Ale škoda, že mi ešte nezavolala. Trošku vás. Ale iba trošku. Maličko. Znova sem. Počkajte, si zoberiem lekárničku. No. Už mám funu. Tak ja sa oživím. Aby ste nepovedali, že si nedávam pozor na svoje drahocenné zdravie. Tu nikto už nie, prosím. Dobre. Tu si. Nie, robím si srandu. Aha, tam už je Ujo, škaredý Ujo, dostaneš peknú hetku. Je škoda, že tu máš, počkaj, prečo si to stále približujem, joj. Keď tu mi iba potom začne ten aim lietať, jak šialený. Tu máš. Výborne, počkať, ešte aj ty chceš napapať, dobre. Ja si len to nabijem a potom ťa napapám. Dám ti taký ovrán pekný. Fuj, chleba s máslom. Počkaj, ja som si chcel sa oživiť. To akože to ste ma nevarovali. Tu máš. Si to dostal už? Ešte? Ešte? Dobre. Ešte?
Dobre. Ty vole, to on čo je nesmrteľný, čo si Superman alebo koľko ti je. Och. Ešte niekto sa odváži, no, no, no. Ó, kto sa odváži? Čo ti sere? Čože? Tu kde som skončil? Och, ešte že nie je tak ďaleko, och. Tu som si ani nevšimol, že som skoro skapal. Och, škoda. A dozal som, že ani dneska... Počkať. Neskape. Dobre, tam máš. A teraz už idem bez milosti, Rambo. Aj teba za... Ty, kam sa plazíš? Poď sem. Ti strelím do ričky. Hop, rička. Tak máš pekne v ričke. Ach. Dáme si prvú pomocku. No jasne, tu máte granát, sa nažer. Nažer sa. Puk. Ty vole. Puk. Počkaj, toto mi nechcem, aby vúcho pri gebuli. Takže sa vám to tam rozbijem. Hop, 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 hop. Tak. Krásne si to dostal do svojej... No, radšej nič. To čo, roztrhalo? Ha, no, nožička, nožička. Chce niekto krávskú nožičku? Nožička. Dobre, to by stačilo s nožičku. Nožička Janko. Alebo Marienka. Nevadí. Ideme sa pozrieť, čo je tu. A ideme sa pozrieť, čo je tu. A počkať, to sa nevracam, alebo nejak tak. Aha, takže to by som sa dostal touto cestou sem. Aha, takže tam boli dva rozlišné cesty. Aha, si pokojne chodíš po schodičko. On asi zabudol sa, že vôbec tu je. Avšak jeho chyba. A ešte aj tu, počkať, zober si ho. No, tak si dáme first eye. Ale by som sa chcel dozvedieť, čím sa to saveuje. To bude controls, konfigurácie controls, aha, tu je to, quick save F5, F5, dobre, F5, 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 budem si pamätať F5, haha, quick saving, ďakujem, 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 takže sa konečne pohneme odtiaľ tu zase niekde. Poriadne sa naľakať. A tu dúfam, že nič ma zase nenávaka. Ach jaj. Och. Na to som si tu saveoval vtedy, jo. Počkaj, si dáme lekarničku takto, takto. Teraz som to vyriešil konečne múdro, inteligentne. Som na seba sám hrdý. Počkaj, tak. Neviem prečo, ale stále mu strieľam do tej hlavy, aj keď viem, že sa rýchlejšie zabíja, ale mňa to nejak moc nebaví, mu strieľať stále do jeho škaredej gebule, hnusnej, neutretej, špinavej. Oh, čo ti sere, tam máš? Skapal. Tam ti nastrieľam tiež. To sa nedá rozstreliť, však čo už. Hop, hop. Hop. Oh, tu si hneď, tu máš, tu máš, tu máš. Ja viem, že to hrám jak totálna lama. Ale na čisto je totálna lama, ale... Viete, nikto nie je dokonalý. Alebo nejak tak sa to povie. Alebo niekto je dokonalý. Aha, však to som ja, samozrejme. Pardon. Tam máš tiež peknú hetku. Moje dabovanie na zvuk zbraní je... katastrofické, ale na to si asi budete musieť zvyknúť, lebo ja to tak niekedy moc prežívam, že ja som z toho paf, dav, alebo počkaj, s, aha, čo ich tu jak nasratých,
dostanem. Nie, nechcem brokovnicu, nechcem brokovnicu, dobre. Toto si zoberieme. A ty si zomrel. Ale aký si ty chudáčik. Jaký si ty chudáčik. Oh, ty, tam je ďalší, to nie je možné. Aj hore si. Ore si. Počkať. Viac na oresieska. Tyvo, toto sú samé kilovačky, ja sa chcem ľakať. Ľakať. To je čistá ľakačka. No neskutočná ľakačka. Oh, jaj. Čiže neviem, koľko už nahrávam, ale už to za chvíľu. Abo skôr asi už teraz iba skončím. Počkať. No, chodové. Tak, hop, reflexy, penalty boost. Dobre, ďakujem. No, a teraz už sa asi najskôr rozlúčim. Áno, nesnáším uľúčení, preto tomu to rozstrelím, nedá sa, čo už. Dobre, takže znova vám ďakujem, že ste si pozreli tento ďalší diel. Myslím, že už je to tretí zo série Fear. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite tam dať like, palec hore, alebo neviem, ak si to chcete už nejak, vy si to povedzte. A pokiaľ nechcete znova zmeškať nejaké ďalšie video, buď z tejto série, alebo nejaké inšej, tak dajte odber a určite sa vďačne odďačím. Takže znova ešte vám raz ďakujem a majte sa. Čaute.